kašle mají celé vareně. Vždy z toho smrdím jako tchora. Spočená jsem jako dvere z maštale. Idem si čítať do izby. Teraz, keď bude obed? Tak raňajkovala som neskoro, ja si dám potom. Veľmi sa na to teším. Hej, no to vidím. No aj ja už musím. Kam ideš, Emil? Akože, kam už? Do práce. Defekty teraz idú. Tak na čo sa tu ja trápim s nejakým vyváraním? Áno, vyváram tu pre srandu králikov. Emil, sadni si a neodídeš skôr, než to do seba nenapcháš. Ahojte, idem si trochu zabehať. Ten policajný nábor je veľmi ťažký a náročný. Robíte zo seba akurát blbcov. Povedz mi, na čo je to dobré? No tak, Zorka, viete, že potrebujem prácu a keď iná nie je. A zrazu si strašne zatúžil stať sa žandárom. Alebo je to preto, že sa tu zrazu objavil ten grázel z Vasilkova? No, s tým nemá vôbec nič spoločné. Ja iba chcem, aby bola Ivanka šťastná. No tak to ti tak verím. Poď sa okamžite najesť. Dám si veľmi rád lečky, mňam, dám si po tréningu. Isto mi vyhľadne. Čo je, Milko? Nechutí ti? Ty nám to robíš na schvál, že? Lečky Kološvárska granadír. Stále dokola, však už ma z toho porazí. Ja neviem, o čom hovoríš. A čo mám robiť ja? Povedz mi, čo mám robiť ja. Veď ja nič iné nerobím, iba varím, strihám ruže, polievam záhradu. Pane Bože. Ale mamička, veď si mala infarkt. Čo by si chcela robiť? Pašovať. Ja som mala infarkt z toho, že nepašujeme. Celá tá hlúpa dohoda s tými žandármi. Bože, keby sa dala vziať späť. Ale mamička, veď to bol tvoj nápad. No, čo iného som mala robiť? Ja som netušila, že sa tým babrákom podarí držať pašerákov od krivého. No, zjavne si ich podcenila. No čo, zase je tu veselo? Poď sa aspoň ty najesť. Maminka, poď, kúpila som prekrásne petúnie, zasadíme ich spolu, poď. Ja nebudem nič sadiť, Mirka, kašlem na petúnie. Idem k sebe a budem písať pamäti. Nemôžeš písať pamäte. Pretože ťa budú zase bolieť oči. Presilíš si ich. Vieš, čo ti povedal doktor? Máš sa šetriť. Dobre, tak ich budem diktovať. Z toho ma oči bolieť nebudú. A ty, Emilko, ty budeš zapisovať. Ja? Áno, ty. Máš s tým problém? Poď, Emil. Emil, poď! Žine, mamička.